Postavím sa ako pri drepoch, nohy si dám trošku naširšie, špičky vyrotujem jemne od seba. Môžem použiť gauč, posteľ, sedačku, lavičku, hocičo. A idem. Rovný chrbát, dole do drepu a naspäť. Treba si dávať pozor, keď si sadnem, tak nesadnúť si v štýle večerného sadania na gauč. Hej. Čiže nevyvalím sa tam, ale sadnem si len tým štýlom, že idem dole, oprem sa zadkom o tú podložku a idem naspäť hore. Hop a idem naspäť hore. Kolena by mali ísť pekne za špičkami, aby nám nešli či už donútra, alebo nejako extrémne von. Pekne. Za špičkami, rovný chrbát. Hej, to neznamená, že musím byť stále úplne vystretý, jak pravítko, ale aj keď idem do toho predklonu, tak držím chrbát rovný, nehrbím sa nejakým spôsobom. Takže hop.